Začiatok nového školského roka sa nezadržateľne blíži a mňa, ako každý rok mimochodom, bude zaujímať tento raz škôlka. Ale začneme tým, ako skončil zápis. Tak zápis tento rok prebiehal 2. a 3. mája od 8. do 15. hodiny v priestore materskej školy na ulici Sládkoviča. Tento rok bolo zapísaných presne 80 detí. Materská škola celkom prijala 52 detí, z toho 17 do materskej školy na ulici Petra Jelenického a 35 do materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Ako každý rok sú stanovené nejaké podmienky, pravidlá, podľa ktorých vlastne sa zápis teda prebieha, alebo kde sa prednostne prijímajú deti, tak môžem spomenúť z niektorých tých prednostnených podmienok. Deti, ktoré dovršili 5. rok veku, deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou a deti s dodatočne odloženou povinnou školskou dochádzkou s trvalým pobytom v Žarnovici alebo teda pri mestských častiach v Žarnovici, Revickom podzámčí a v Lukavici. Ale vlastne samozrejme to takisto platí do naplnenia kapacít 5 a 6 ročných, aby neboli pomiešané tie deti trojročné so 6 ročnými. Potom sú to vlastne deti zamestnancov materskej školy, zriaďovateľa a ostatných školských zariadení v meste. Potom, ak má dieťa už súrodenca v škôlke, takisto má prednostné právo a takisto do naplnenia kapacity a hlási sa na celodenný pobyt od 1.9.2016 do materskej školy. Deti mladšie ako 2 roky sa neprijímajú, ale vlastne musia mať dovršený do konca augusta toho roku vek 2 roky a samostatne musia byť samostatné, že teda tie návyky musia mať, že mali by byť teda bez plienok, zvládnu vychádzky, vedia sa same najesť. Takže toľko vlastne tomuto zápisu. Ak dieťa nenastúpi do 2 týždňov, septembri, prvé 2 týždne, teda bez oznámenia riaditeľke, z akého dôvodu nenastúpilo, tak riaditeľka môže zrušiť rozhodnutie, ktoré vlastne obdržalo rodič, zákonný zástupca, a vlastne nasleduje vyradenie a podľa poradovníka nastúpi ďalšie dieťa. Tieto počty, ktoré si povedala, to sú maximálne, teda naplnili ste tú škôlku? Áno, naplnili sme, neuspokojili sme asi 28 rodičov, ale sú to väčšinou také detičky, ktoré vlastne buď boli mimo Žarnovice, buď boli teda veľmi malé, dvojročné, alebo teda rodičia nie sú zamestnaní. Ono je to, dá sa povedať, každoročne, že teda niekoho neuspokojíte. Áno, ale v priebehu roka, čo máme aj skúsenosti z minulých rokov, že vlastne ak sa odsťahujú, odíde zo škôlky, tak potom samozrejme priebehu roka nahrádzame sa tých, ktorí neboli uspokojení. Dobre, no s tým súvisí, čo som sa teda ďalej chcel spýtať a čo sa teda pravidelne spýtujem. Čo s rekonštrukciou, teda aby ste teda uspokojili aj týchto 20 ďalších? Tak určite nepoviem nič nové a vlastne aj jedna, aj druhá škôlka vlastne nasťaží, že táto rekonštrukcia by mala čo najskôr prebehnúť, ale čo sa týka škôlky na ulici Petra Jelenického, tam asi budeme skôr úspešní, pretože tam je cez iný projekt a tu na meste, na ulici Andreja Sládkoviča, máme dokumentáciu pripravenú a čakáme na výzvu. No uvidíme ako bude ďalej, keď nie, tak pôjdeme z vlastných peňazí, ale momentálne je taká situácia, že musíme počkať. Určite by nám tie dve triedy, ktoré by sa vlastne mali pod krovy rekonštruovať, pomohli, aby sme teda uspokojili väčšie počet detí. A tam, čo sa rozprávame teraz o Jilemnického, ktoré je vlastne 100%, že to idete, tak tam sa prebehlo, ale... Tam prebehlo verejné obstarávanie, ale musíme tiež, tam nejaké problémy sú, tak ešte musíme počkať. Ale tam sa nebude rozširovať počet. No to som sa chcel spýtať. Tam sa nebude počet, ale vlastne sa vlastne zlepšia tie podmienky. A tu, ak by sa teda podarila táto Sládkovičová škôlka, teda na ulici Andreja Sládkoviča, tak tam sa uvažuje po rekonštrukcie o dve triedy, hej? O dve triedy, čo by bolo cca tých 43 detí. A to už každopádne aj z týchto čísel dneska vidíme. Určite, ale koľko razy záleží vlastne od toho zloženia tej vekovej kategórie, ako som spomínala na začiatku, že nemôže byť trojročné dieťa so 6-ročným dieťaťom, teda nemalo by byť. Takisto potom vlastne tie kapacitné možnosti nepostačujú, ak teda nevie riaditeľka zosúladiť tieto naplnenie tých tried. Čiže je dosť možné, že tak či tak by sa neotvorila nejaká trieda, keby v nej malo byť pár
detí, hej? Tak by sme to vedeli určite poriešiť, že vlastne máme vlastne 7 tried v meste, 5 je na Sladkovičovej ulici. Ponížiť. Že vlastne možno by sme toto zvládili tak, že ak by bola otvorená taká trieda a vlastne také miešané triedy sú na ulici Petra Jelenického. Že tam to vekové zloženie je trošku iné, ako je v meste. Čiže dokázali by ste to vymanéžovať takéto niečo, aby sa tie triedy naplnili, ale zase aby nebyli. Dobre, nová otázka odo mňa. Keď som počúval tie deti, ktoré ste teda neuspokojili, alebo teda tých rodičov, ktoré ste neuspokojili a sú tam aj takéto maličké a máte v podmienkach, že teda nesmú byť, alebo teda musia byť staršie ako 2 roky, neuvažujete napríklad aj o jasliach? Nenaplnilo by sa to? Jasle, treba aj, keby si mali doplácať. Zatiaľ my si neuvažujeme o jasliach. Tam sú zase iné podmienky určite. Aj tu nám máme vlastne teraz hygienou odsúhlasené len 8 detí v tej jednej malej Ečkovej triede. A po minulé roky možno bolo viac, ale nechceme robiť nejaké problémy, že vlastne potom aj tá starostlivosť, takže môžeme len taký počet prijať, ako máme odsúhlasené hygienou. Myslíš, že by sa to teda neuživilo také jasle, alebo teda, že by to neviem, bolo či by sa uživilo, asi by to bolo aj o inej cene. Asi by to bolo aj o inej cene, teda len tá starostlivosť o tie menšie deti je iná ako s tými staršími deťmi už. No aj musí byť väčší počet tých pedagógov na ten počet detí, aj zase priestory a podobné záležitosti. Dobre, tak na záver ešte to teda viac menej zhrňme. Tá Jilemnického škôlka, tá je istá a bude hotová tento rok? No, tento rok asi nie. Tento rok do konca roka nie, to by sa asi nestihlo zvládnuť, lebo prebehlo to vlastne to verejné obstarávanie, ale je tam problém, nejaký čas, naťahuje sa čas z nejakého dôvodu, takže preto nám to brzdí, takže to do konca roka určite nestihneme. Dobre, takže ešte raz sa spýtam, táto škôlka je istá a bude pravdepodobne budúci rok, áno? A tá druhá škôlka, teda na tam ulici Andreja Sládkoviča? Čakáme na výzvu, už boli tie výzvy, potom boli zrušené, preto sme my ten projekt nachystali, my máme už pomaly 2 roky nachystaný. Prešli sme to vlastne exteriér, interiér, všetko vlastne, aby sme mali podmienky do toho projektu splnené. No ale musíme počkať, ešte sme vlastne s podporou. No ale to som sa chcel spýtať teda, že dokedy idete čakať ešte, lebo už čakáme, a ja teda chodím sem už 2 roky, že čakáme áno, na výzvu. Čakáme, teda, hej, dokedy? Len, no neviem sama povedať, že vlastne kedy tá výzva vyjde, to ti nepovie nikto. To, keď sa aj zaujímame o to, takže vlastne počkajte, áno, bude, potom sa zmenilo niečo, zmenil sa minister, zase sa to naťahuje, takže vlastne my to neovplyvníme. A no len na čo čakáte, kedy príde ten zlom? Na čo čakáte, že si poviete, dobre, tak už koľké roky nevyšla výzva, ideme z vlastne? Je to na poslancov a na všetky na mestskom zastupiteľstve, že vlastne či tie peniaze vyčleníme na tú škôlku, alebo na iné, nie že priority, samozrejme toto je priorita od začiatku, pretože nešli sme minulé roky do toho z toho dôvodu, že to som asi niekoľkrát si už hovorila, že od 2007 roku my sme vlastne zistili, že tam zaplatí úver za nedokončenú škôlku. A ono to bolo skoro 19 miliónov korún, keď sa vlastne tam zlúčili ešte nejaké tie iné úvery a vlastne by sme tam dávali peniaze a škôlka nebola opravená, ale sme museli splatiť ten úver. Takže museli sme, riešili sme tú základnú školu, kde bolo najviac detí, potom základnú umeleckú školu. No a potápame sa teraz s týmito dvomi škôlkami, ale verím, že... No už je na rade nejako... každopádne. Áno, určite. A už to bude. Tak dúfajme, že teda už sa konečne dočkáme, hlavne teda rodičia. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor.